Fury. Kim Sibol preč. Všetko sa zmenilo k horšiemu. Čo myslíš, prečo som sa vrátil? Na bitku, ktorá nás čaká, nie si vo forme, priateľu. Toto je osobné. Málo kto z nás vie o vojnách, ktoré sa odohrali v tieňoch a zúrili po celej planéte. Cítiš sa zodpovedný? Kde sú pomstitelia? Tejto vojne musím čeliť sám, iba ja. Si najhľadanejší muž na planéte. Neviete, čo s vami plánujú. Veľký Nick Fury.